Čauko, kakauko, vítajte pri ďalšej časti z hry Ice. Hodol som sa, keďže som farmil dosť a vidíte, mám 393. Ešte to je do kamery ukazujem. Takže tam to nakoniec... Neviem, jak to ukazovať, tak by to bolo vidno. 3,9, asi tak. 3,93 coinov mám, keďže som trošku farmil. A ono to stojí 500. Za chvíľku som späť. Ale ok, stojí to 500. Takže môžem odlomíkať teraz. Ideme sa pozrieť, čo nás čaká. A určite ostanem na normálnej obťažnosti, keďže minulé som si dal jednoduchú a videl som, že to bolo jednoduché. No, ale tam si teda hrať. Dobre, skipneme to, lebo to... Jak chyba si jete? Kým to ono stiahne, hneď som naspäť. Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain, genre espagnol ou argentin. Je ne tiens pas à ce qu'il soit beau garçon, ça m'est égal, rouquin ou blond. Poviem teraz pravdu, nikdy som tam druhé nehral, hej. No pamätám si hrať nejakých ľudí túto druhú mapku, takže trošku, možno minimálne si budem pamätať. Pamätám si nejakých ľudí hrať túto mapku, že som videl, ale moc si z toho nepamätám. A budem si tak minimálne z tohto, už toto vážne minimálne. Toto, aj keby som si... Ptičko. TF, som dostal nejakú... TF. Čo to? To mi dalo vážne nadľudské síly. Ja viem všade one. Asi... Tam je ten oný sáček. Aj tam je niekde sáček. Tam... Jak podobnou sú sáčky? Čo tu je? Podzemie? On je tam. Sú dvere. A už to vypočal, alebo červené. To nie... Čakaj. No škoda, nie je to jak v Hello Neighborovi. Že sa môžeš skryť. Zelené krát červené by som potreboval. Zelené krát červené. A červené bolo tu, ale to som vypil. Prosím, dá? Kde si? Pomoc? Nie. No, nechcem zelené. Choď! Nie, nechoď. Krát zelené, krát zelené, rovná sa toto. Ja nemôžem ísť, akrát červené. Ja som pochopil, to podľa tých obrázkov, sa mám riadiť a podľa... No, a viem, že to na nič nie je, alebo... Kienko... Tu sú rentgenosy. Tu je ďalšia miestnosť. Tu je ďalšie dvere. Prečítame, spapkáme a môžeme ísť ďalej. Blíka to tu, nech to ma chytil. Tu sa stá dole. Tak vážne sa ide dole potom a dole budú vážne tie sáčky asi. No keď ma chytí, tak to bude asi koniec, ako vidím, lebo tu nak... Ok, tu. A boli tu prašenky. Asi 3 už, tak sa neviem, tak 3 som chytil.
Nie, prečo by sa to robilo? Tie spodné sa nedajú otvoriť, sa otvoriť iba tie vrchné. Čo to aktikovať, čo s tým obrázkem? S obrázkem ja som nedal aktikovať asi taktiež nič. Schodisko hore, ale... No ak som ešte videl niečo, to ak som ešte niečo videl, že sa dá ísť. Nie! Nenašiel som si to všetkých. Ak sa mi uhľadá 12, neviem. Počkaj. Nie. To je 20. Tak nenašiel som všetkých 20 síce. Už červené nepy. Ja osáčky potrebujem. Takže červené nepy. Červené samotné nepy. Musíš piť zelené a potom červené, ako bolo tam predtým. Sáčok. Oko. Tvor. Nič. Skriň môže byť sáčok. Alebo chybujem tunak, keď už tu bol sačok. Kde druhá miestnosť vidím? Jo, čo sa tu stalo? Spadnutá skriňa. Spadnutá skriňa. No daj, a rýchlo bež po červenej. Po červenej malo by ti niečo dať, sa mi zdá. Ale nie som zistý čo, ale malo by niečo dávať toto. Tu je červené. A... Ani neviem, čo to urobilo. Aha. Sáčočok. S prašulkama. Nie. Ja som zabudol, že to nemá byť. Kde je on? Nevyzerá, že by mal ísť tunak. Tam bol sáček, ale ja sa najprv pozriem tunak. Čo tu všade je? Očko je tu? Očko je tu, hej? Nie. Ten typ... Tak ma ne... Jak sa mám ja skryť, prosím vás? Jak sa ja môžem tomu typkovi skryť, keď som tam v pivniciach? Či čo som? V tých spodných miestnostiach proste. Jak sa mám ja skryť? Idem ešte raz skúsiť cez tie pivnice sa tam nejako dostať. Takže skúsim túto druhú stranu. Túto druhú stranu so všetkými týmito miestnostiami. A... Pomoc. Nie, on tam bol niekde a nemám ani oko. A tu je oko. Mám jedno oko teda. Takže to mliečko teraz je mliečko. Takže on nemôže otvoriť dvere, že? Ešte kde je? On išiel tam, takže... Keď to rýchlo... Prebehnem sem a pôjdem po zemie. Tak teoreticky by tu nemusel prísť, lebo išiel opačnou stranou. A... Že sa nedá dostať tu tak druhou stranou nejakou. Alebo že to nemá obojstranný vchod. Nie, on je tam. On je tam. Ja skúsiť druhú stranu teda. Neviem, kde som bol, kde som nebol, takže... Tak si chvíľku počkáme, kým to zmiznem. Takže... Idem skúsiť tu dole. Nie, on to nebude. Poď sa sem skryť. Ja neviem, čo mi chcel vôbec hýbať tu ale...
Čo sa tie muchy zlakol? To sa ako dá z toho zvuku muchy zlakol? Zajímavé. Čo som sa mohol zlaknúť? Viac jak tie príšery, že? Kým ma nechytila tá pečera, hej, to už potom trošku aj hej, ale... Myslím, dovtedy som sa tej pečery moc nezlakol. Až keď ma chytila, až keď to bol ten zajímavý zvukos. No nič, neviem čítať. Ale... 10 sačkov som zobral. Teda. Už ten... nech sa tu ty pekne objaví. Nech sa ja dostanem v pohode von. Lebo... sačok. Lebo... trošku som... Jo, on tam bol. Ja som to videl. Ja som ho videl. Poď hore, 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 hore. A keď sa on tam bude? Nie, on tam je. Prosím, nechaj ma. Nechaj ma. Nechaj. Nechaj. A teoreticky? No to všade... som nebol? No, neotváral tú onu. Šiel by som teraz hore. A boh vie, ako to hore vyzerá, čiže... Neviem, ako to hore vyzerá. Malavia, more. Jak ma to teraz zmyklo. Jo, je toto ťažké na mňa. Viete čo, poďme skúsiť iba horom ísť. Tvorím si teda tu miestnosti a pôjdem hore. Čak. Tam, kde vzadu by... Čo mal byť sáčok? Kde je? On je tu? Nechaj ma. Ty nevieš otvárať dúfam dvere. Nie. Jo, on išiel hore, ok, teda. Tak teda on išiel hore, on niekde tam bol. Neviem, či to bolo tam, alebo sa mi to zdalo, ale... tak to určite bolo. Ja to bol tento tu sáčok, keď... Povedal som, že chcem ísť hore, ale tam išiel ten... neviem, ak sa volá. Ale neviem, ak sa volá tá postava. Preto idem rýchlo speedrunnúť... Alebo tak narýchlo pozrieť ten... Preto idem narýchlo pozrieť tu na teraz, keď som v basemente už. Lebo nejdem hore behať, keď tam išiel. Tu oko, 5. oko, pôjde sem. Neviem, možno tu ešte niekde boli oné, ale to, ja kašlem na to. Idem hore. On nejde teda to dole, že nie? On ide opačnou stranou, dúfam. On je teda, nie, ja nie som tvoj obeť, ja nie som obetný baránek. Mňa teda nemôžeš brať, teda odtiaľ. A mňa nemôžeš vôbec brať, nie, nechaj ma, choď preč. Odiť, otoč sa a odiť, prosím ťa. Jak to bolo? Nie. Kam mám ja ísť? Prečo tu není mapa? Ja som sa hneď lepšie orientoval. Tu je nejaký prechod. Jo. Počkaj.
prechod hore. Ja ti vojdem rýchlo sem a idem sa pozrieť, kde si. Ty si ideš smerom dole. Ty si ideš smerom dole. Tak teda ja ti... Ty si tam nešiel, dúfam, hore. Si niekde tam dole do pivnici išiel. Nešiel si touto cestou dole, že? Nedúfam. Joj, to by som sa nahneval, keby som ťa tu našiel. A... Aj zlakol by som sa, hej. Aha, sáčoček. Čakaj, neviem, čo keď to dám naopak, či to spraví to isté. Ja neviem, či to spraví... Nie. Či to spraví... To dá spraviť toto isté. Joj. Ja, že to nechal spraviť toto. Mal by ste byť vďačný, brat. A toto bolo čo? A toto bolo čo? Neviem. Už 2 sekunda. 2 sekunda 0. Jo, a ideme teraz rovno. Semka. Sáčoky. A rovno 2. A tu je toho toľko veľa. Že tu sa oplatí ísť, ako vidím. Ale je to taká okružná... Je to taká okružná miestnosť. Je to taká okružná miestnosť. Neviem, prečo sa opakujem. A ja... Prečo to muselo byť v mojej ceste? No, aspoň, že je tu druhé červené. A z toho ti dá toto. Jo, z toho ti to spraví toto. Tam bol sáčok. Som si nevšimol. Ako tu bolo? Ako tu bolo? To som si nevšimol, že... Špeciálske... Čo tu bolo za postel? Tu je za postelou sáček, som si ani nevšimol. Nie, nechaj to tak, prosím ťa. Nejdeš hore k tým izbám. Nie. Idem to speedrunnúť. Idem to skúsiť speedrunnúť do tejto vedľajšej miestnosti. Poď. Ona mi nešiel hore. On sem ide. Toto mi trošku kází moje plány. Čiže tu budem musieť ostať. Ona bola ok. Kde si? Necháš sa ma niekedy. Poďme ďalej, rýchlo, speedrun, speedka, poď. Nie, nechaj ma. Nechaj. On ma nechal. Zajímavé. 40 coinov. No, takže mne stačilo, že som dal jednu výhru. To mne úplne stačilo. Takže pre tentokrát s vami sa lúčim. Na budúce, pokiaľ nezískam týchto 500 koníkov ďalších na tohoto GOOD Boy, tak si dáme buď toto na ťažké obťažnosti, alebo si dáme toto na ťažké obťažnosti. Alebo obidve naraz skúsime. To ešte neviem. A preto ja sa s vami lúčim. Toto videjko končím. A čus.
Alo? Je myška na vypnutie. No, už.